Príbehy senilného lorda Nortona a jeho verného sluhu Jamesa sa stali nezabudnutelnými natoľko, že i po vyše 20 rokoch sa vrátili na javiska s novými scénkami a svojským humorom. Dejiskom legendárnej komédie sa v jeden oktobrový večer stalo i Empírove divadlo v Hlohovci. Pre hercov vraj boli tieto role veľkou výzvou a Hlohovčania si hru mohli pozrieť v obsadení Jozefa Vajdu a Juraja Kemku. No výborne, James. Takže tu budeme dnes večer pripakovať a ráno vyrazíme. Môžeš zapnúť televízor. Ja som ich mal také veľmi veselé tie pocity, lebo som do toho vhúpol rovnými nohami a učil som sa to júl-august, takže bola to taká veľmi rýchla skúška. Sme to odohrali, no takže ja som mal také veľmi príjemné, trošku strémované pocity, ale ja som veľmi šťastný, že som tu. Ja som šťastný, že je tu Ďuro so mnou a ja tých sluhov som už vymenil vlastne koľkých troch. Hrám to už s tretím. V podstate, ale teraz to hrá pravidelne Juraj hlavne a Lukáš Latinák. Ľubko Kostelný už z toho akože odišiel, takže mám teraz dvoch sluhov a striedame sa. A je to veľmi príjemné, je to také osvieženie nové, úplne nových sluhov, ktorí prinášajú nové veci do tohto predstavenia, novú inšpiráciu, takže sa teším. Veci mi teraz povedal, že čaká dieťa. No tak sa ťa normálne pýtam, že kde? Na ulici, na námestí, v divadle. Zase sa robíš sprostý ako slovenskí politici po voľbách. Stano Dančiak a Marian Zedníkovič pred 20 ročiami postavili laťku zábavy vysoko. Kultová komédia mala stovky repríz a získala i mnoho ocenení. Práve pre jej mimoriadnu úspešnosť sa vrátila i v novom obsadení. My sme ani nemohli čerpať zo Stanka Dančiaka a Maroška Zedníkoviča, lebo oni mali svoje vlastné charaktery a žili tým predstavením niekedy aj pomimo dosah. Takže to ja mám stále, mne znie ten Maroško v uchu a preto sa mne to aj dosť ťažko učilo, lebo stále Maroško mi tak tuto niekde šepkal, že takto to máš rozprávať. Takže od toho ja verím, že sme sa ako keby odrazili a akože nie je tu priestor na nejaké porovnávanie, že kto bol lepší, kto bol horší. Proste sme iní a nás to baví. Myslím si, že dostatočne veľa na to, aby sme ľuďom prinášali zábavu. To predstavenie vôbec nestratilo na svojej hodnote, naopak išlo mimoriadne, akože hore sú, je veselé, je veľmi milé. Ja som to, není, ja som to! Si to, si to, si to, si to, jaj, si to, toto je si to. Ja sa priznám, že tú staršiu verziu nepoznám, akože tak z maminého rozprávania, ale tak uvidíme, že dúfam, že to bude dobre, no. Aspoň sa konečne zabavíme. Po dlhej dobe. Ja sa teším na to herecké zloženie, lebo chodievame do divadla zrovna teda na týchto hercov, tak sa teším na to. Tá staršia verzia sa mi páči, ale ja dúfam, že to bude také dobré aj teraz. Ja som to vždycky sledovala od začiatku, keď boli tieto relácie a teraz myslím, že to bude pokračovať v rovnakom duchu. Teším sa a očakávam veľmi veľa smiechu. Vy idete. Empírové divadlo sa naplnilo po zábave dychtiacimi divákmi do posledného miesta, ako to kapacity dovolili. Dvaja známi slovenskí herci im venovali v závere nášho rozhovoru i pozdrav. Pre mňa je to premiéra v Empírovom divadle v Hlohovci a toľkokrát som sa sem chystal ísť, že sa veľmi teším, že som tu a že môžem hrať spolu s Jožkom v Empírovom divadle. Pozdravujem. No ja samozrejme všetkých pozdravím, ja som v tomto divadle už hral a iné predstavenie, nie toto, myslím, že to bolo predstavenie Lordi a už som tu párkrát teraz samozrejme bol, neviem s čím. Samozrejme je to tu vždy veľmi príjemné, tak Empírové divadlo už samo o sebe, už len názov, takže čo povedať. Veď ak ma niekto vyzve na súboj, aj tak tam pošlem teba. Herci veria, že si Lorda Nortona a sluhu Jamesa i v tomto obsadení obľúbi aj nová generácia divákov. V Hlohovci sa im to určite podarilo. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.